Nachádzame sa na rekreačnom pozemku nad obľúbenou obcou Lazy pod Makytou. Pozemok má výmeru 7538 m2 a nachádza sa 500 metrov nad obcou. Na pozemok vedie udržiavaná obecná cesta. Obec Lazy pod Makytou je vyhľadávaná kvôli hubám, turistike a lyžovaniu ski čertov. Pozemok je vhodný na rekreáciu, oddych od mesta, ale aj trvalé bývanie s možnosťou chovu zvierat. Počujete to ticho? Tu sa môžete prebúzať každé ráno. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.